Vítajte pri ďalšom príbehu na kanáli Projekt Záhady. Miesta, kde skúmame temné kúty histórie, neobjasnené zmiznutia a záhady, ktoré dodnes nedali ľudstvu pokoj. Dnes vás vezmem do Levoče, mesta, kde sa podľa legend zrodilo jedno z najväčších tajomstiev stredovekej Európy. Príbeh o mužovi, ktorý sa údajne dotkol večnosti a potom zmizol bez stopy. Levoča. Mesto, ktoré dýcha históriou. Kamenné uličky, gotické kostoly, mešťanské domy. No okrem známej minulosti ukrýva aj temnejšie vrstvy. Príbehy, ktoré sa neuvádzajú v oficiálnych sprievodcoch. Hovorí sa, že v 16. storočí žil v Levoči muž, ktorého meno bolo takmer zabudnuté. Alchymista. Tvrdil, že pozná tajomstvá večného života. Že dokáže premieňať kovy na zlato. Po nociach z jeho domu vychádzali zvláštne svetlá. Ľudia počuli čudné zvuky, cítili podivný zápach. A niektorí, ktorí prekročili prah jeho dverí, sa už nikdy nevrátili. Jedného dňa zmizol aj on. Zostal po ňom len spálený rukopis a fľaša s neznámou tekutinou. A legenda, ktorá dodnes znepokojuje tých, čo sa jej dotknú. Podľa dobových povestí a neúplných záznamov sa okolo roku 1580 v Levoči objavil záhadný muž. Nikto nevedel, odkiaľ prišiel. Hovoril viacerými jazykmi, najčastejšie po latinsky. Obýval dom na okraji mesta. Dnes je to len prázdne miesto, kde vraj ešte stále cítiť popol. V noci z jeho domu vychádzali modré záblesky, tóny hudby akoby z iného sveta. A niekedy výkriky. Ľudia ho volali učenec, alebo ten z tieňa. Nikdy sa nezúčastňoval verejného života. Navštevovali ho cudzinci, kupci, vojaci, niektorí kňazi. A potom zmizli. Dvere boli zamknuté zvnútra. Keď stráž vnikla dnu, nenašli nikoho. Len čierny stôl pokrytý popolom, spálený rukopis a fľašu s fialovou tekutinou, ktorá dodnes nezmenila farbu. V 16. storočí bola Levoča významným mestom Uhorska. Obchod, vzdelanie, umenie, ale aj viera, že nie všetko, čo je skryté, je zlé. Alchymia sa rozvíjala po celej Európe, bola to kombinácia filozofie, vedy a duchovna. Alchymisti hľadali filozofský kameň, látku, ktorá premieňa kovy na zlato a poskytuje večný život. Niektorí boli chránení šľachtou, iní upalovaní. Levoči mal ideálne podmienky. Prístup ku knihám, znalcom latinčiny aj k tichu. Mesto eviduje v roku 1582 muža menom Ignatius L. Prenajal si dom na okraji. V tom istom roku sťažnosti na zápach a svetlá. Náhoda alebo začiatok niečoho, čo nemalo byť otvorené. Čo sa vlastne stalo s alchymistom? Existujú tri hlavné teórie. Prvá. Zlyhaný experiment. Pracoval s ortuťou, sírou, arzénom, môže ísť o výbuch, no kde je telo, kde sú ostatky? Druhá teória, útek, možno skutočne niečo objavil. Elixír. A rozhodol sa zmiznúť. Zanechal stopy, ktoré mýlia a odišiel tam, kde ho nik nepozná. Niektorí tvrdia, že ho videli v Krakove, iní v Taliansku. Vždy ako cudzinca so zvláštnymi znalosťami. Tretia teória, temné sily. Uzavrel pakt. Výmenou za poznanie duše návštevníkov. Rukopis mal obsahovať symboly z Clavicula Salomonis, knihy stredovekej mágie, fľaša, ktorá ostala, mala byť pečaťou, posledným zapečatením niečoho, čo už raz prišlo. Čo nám po ňom zostalo? Mestské archívy uvádzajú v roku 1583 zápis. V dome Ignácia došlo k nešťastiu. Ďalej anonymná sťažnosť na výpary a svetlá, ale nič viac. V 19. storočí doktor Franz Richter tvrdil, že vlastnil fragment rukopisu. Písal v ňom o očiste kovovej duše svetlom. Po jeho smrti sa zvytok stratil. Fľaša s tekutinou bola súčasťou súkromnej zbierky grófa Radvanského. Posledný záznam je z roku 1932. Potom ticho.
V múzeu Spiša sa dnes nachádza fragment pergamenu, zdobený kruhovým znakom a nápisom Transmutatio Ignis. Je to originál, kópia alebo niečo, čo nik nechce čítať? Príbeh alchymistu z Levoče sa možno nikdy nevyrieši. Ale otázky zostávajú. Bol to len učenec, ktorý šiel príliš ďaleko? Alebo sa dotkol poznania, ktoré presahuje naše chápanie? Zostal po ňom len popol, fľaša a legenda. A možno práve legenda je tou najdokonalejšou ochranou, lebo niektoré pravdy nemajú byť vyslovené nahlas. A ty veríš, že existuje tajomstvo večného života? Alebo je to len ilúzia, ktorá vedie do temnoty? A pamätaj, niektoré dvere ostávajú zatvorené z istého dôvodu. Príbeh alchymistu z Levoče končí. Alebo možno sa práve začal. Niektorí hovoria o legende, iní o skutočnom človeku, ktorý vedel priveľa. Čo si o tom myslíte vy? Napíšte mi svoj názor do komentára. Mohla by sa takáto legenda zrodiť len z rozprávky? Alebo je to zabudnutá pravda, ktorá čaká na opätovné objavenie? A ak sa vám páčia príbehy na hranici histórie a záhady, tak sa nezabudnite sa prihlásiť na odber a nezabúdajte, nie všetky tajomstvá chcú byť odhalené.